Čo je to diverzifikácia portfólia? Nedávajte všetky vajíčka do jedného košíka. Najstaršie pravidlo na svete, ktoré väčšina investorov stále ignoruje. Vaše portfólio potrebuje motor, ale aj brzdy a pevný podvozok. Ukážem vám, ako skombinovať rastové tech akcie so stabilitou S&P 500 a nehnuteľnosťami, aby ste nezostali na nule, keď trh narazí do steny. Spomeňte si na Nokiu v roku 2000 alebo kryptomenu Luna. Z miláčikov trhu na totálnu nulu zo dňa na deň. Ak nesádzate všetko na jednu kartu, nepostupujete riziko. Podpisujete si investičný rozsudok smrti. Ukážem vám, ako teraz môžete postaviť portfólio, ktoré vás nenechá vykrvácať. Chcete vedieť, čo konkrétne tvorí toto portfólio? Nezabudnite dať odber. V tomto videu si rozoberieme diverzifikáciu krok za krokom. Predstavte si, že ste investor a namiesto toho, aby ste všetky peniaze vsadili na jednu kartu, rozložíte ich do rôznych košíkov. Kupujete akcie, reality, dlhopisy aj krypto. Prečo? Pretože diverzifikácia je váš najlepší priateľ. Plánovanie je správca diverzifikácie. Nestačí však nakupovať náhodne, potrebujete plán. Profesionálny prístup znamená analyzovať trh a postaviť vyvážené portfólio, ktoré nie je len zhlukom aktív, ale strategicky premysleným celkom. Stratégia je cesta k vyváženému rastu. Tu je môj recept na minimalizáciu rizika. 30% do akciových gigantov, zvyšok rozumne rozdelený medzi bezpečné dlhopisy, komodity a napríklad zlato, reality, menšiu časť do hotovosti či kryptomien. Toto spojenie vytvára váš diverzifikovaný košík pre stabilný rast. Typy diverzifikácie? Diverzifikovať môžete geograficky, investovaním do USA či Európy, sektorovo, napríklad medzi technológie a zdravotníctvo, alebo podľa tried aktív. Cieľom je, aby ste neboli závislí od jedného štátu alebo jedného odvetvia. Aké sú kľúčové výhody a čo tým získate? Nižšie riziko, stabilnejší výnos a dlhodobý rast. Či už sporíte na dôchodok, pre deti alebo na cestovanie, diverzifikácia vám zabezpečí spokojnejší spánok. Chcete vedieť, ako začať? Dajte tam odber a poďme stavať váš majetok spoločne. 3 piliere skutočnej diverzifikácie. Nestačí mať len obrovské množstvo akcií, skutočná ochrana tvojich peňazí stojí na týchto 3 bodoch. Sektory. Nemiešaj len tech. Tvoje portfólio musí mať mix. Ak máš technologické firmy, doplň ich napríklad zdravotníctvom, energetikou alebo spotrebným tovarom. Keď jeden priemysel kľakne, tie ostatné ťa podržia. Geografia. Nebuď len doma, nespoliehaj sa len na jednu krajinu, rozlož investície medzi USA, Európu, rozvíjajúce sa trhy, Áziu alebo Indiu. Ak príde kríza v jednom regióne, tvoj majetok je v bezpečí niekde inde. A rôzne aktíva. Viac než len akcie. Vyvážené portfólio kombinuje rôzne svety. Akcie sú motor rastu, ale doplni ich dlhopismi pre stabilitu, zlatom proti inflácii alebo nehnuteľnosťami a hotovosťou. Ak chceš prežiť na trhu, musíš vedieť, na čo slúžia jednotlivé súčiastky tvojho stroja na peniaze. Akcie a ETF, váš motor. To je to, čo tlačí tvoj majetok dopredu. Akcie prinášajú rast a nejaké dividendy. Ak sa ti nechce vyberať jednu firmu, kúpiš si ETF. To je ako keby si kúpil celý trh naraz. Jedným klikom vlastníš desiatky firiem a máš okamžitú diverzifikáciu. Je to tvoj plyn. Dlhopisy, vaše brzdy. Keď sú akcie v červenom a trhy panikária, dlhopisy sú tu na to, aby stlmili pád. Držia hodnotu a klesajú oveľa pomalšie. Štátne dlhopisy ti dávajú istotu, ako napríklad na Slovensku, keď je to 3%, ale je to vhodné skôr pre starších ľudí, ak máš iba dlhopisy. Tak si to zhrnieme. Akcie a ETF je to váš motor. Slúžia na generovanie rastu a dividend. ETF umožňujú kúpiť celý trh naraz a dosiahnuť okamžitú diverzifikáciu desiatok firiem. Dlhopisy to sú vaše brzdy.
Keď sú akcie v strate, v červenom, dlhopisy zvyčajne držia hodnotu alebo klesajú trošku pomalšie. Štátne dlhopisy poskytujú istotu vrátenia kapitálu spolu s úrokom, tzv. Kuponom. Filozofia udržania bohatstva. Cieľ diverzifikácie nejde o to, ako rýchlo zbohatnúť, ale ako zostať bohatým a nenechať sa vymazať jedinou zlou udalosťou. Rebalancing znamená, že si raz ročne skontrolujete svoje portfólio a upravíte pomery medzi vašim motorom a brzdami do pôvodného stavu. Môžete si to skontrolovať častejšie, raz za mesiac alebo raz za 3 mesiace. Záchranný plán. Čo ak príde kríza alebo inflácia? Keď začne všetko dražieť a peniaze strácajú hodnotu, potrebuješ veci, na ktoré si môžeš siahnuť, reálne aktíva. Nehnuteľnosti, strecha nad hlavou. Byt alebo dom malokedy padne na nulu. Poskytujú ti istotu a nájomné, ktoré zvyčajne rastie spolu s infláciou. Zlato, poistka v trezore. Zlato je tvoj záchranný padák, keď ľudia prestanú veriť bankám a vládám, alebo je nejaká vojna, utekajú k zlatu. Portfólio by si ho mal mať 5 až 10%. Nie je to na zbohatnutie, ale na pokojný spánok. Zlato môžeš kúpiť aj v ETF-ku a je to jednoduchšie ako zlaté tehličky doma. No a krypto a hotovosť. Príležitosť versus risk. Hotovosť potrebuješ mať pripravenú, aby si mohol lacno nakúpiť, keď sú trhy v panike. Bitcoin, to je, ako všetci vieme, digitálne zlato. Má obrovský potenciál, ale brutálne lieta hore-dole. Stačí pár percent do tvojho portfólia a viac je už čistý hazard. A ja mám nejaké krypto, ale nie je toho veľa. Tak si to zhrnieme na tomto vizuáli. Cesta k finančnej slobode v kocke. Diverzifikácia je tvoj pancier. Nepchaj všetko do techu. Mixuj sektory, zdravotníctvo, jedlo a regióny, napríklad USA, Európu, Áziu či Indiu. Poistkou sú reálne aktíva. Ak padá trh, podržia ťa nehnuteľnosti a nájom. Zlato je záchranný padák. Krypto skús, ale opatrne. Pár percent z portfólia bude tak akurát. Neexistuje len jeden recept na všetkých, ale ak hľadáte zlatú strednú cestu pre bežného investora, skúste toto vyvážené rozloženie. Dajme tomu, základ 50%, svetové ETF, polovica vašich peňazí by mala byť v širokých svetových indexoch. To je váš hlavný motor rastu, ktorý vás vezie k zisku. Ja mám zhruba, myslím, že 60% môjho portfólia v ETF rôznych. Stabilita 25%, štátne dlhopisy. Štvrtina portfólia slúži ako kotva. Dlhopisy vám dávajú istotu a pokojný spánok, keď sú trhy na horskej dráhe. A vaša poistka, zvyšok. Reality a zlato, striebro. Zvyšných 25% rozdielte medzi nehnuteľnosti, ktoré vám prinášajú nájom. Je to aj strecha nad hlavou a zlato, dajme tomu záchranný padák pre krízové časy. Veľa ľudí si myslí, že diverzifikácia je len o tom, aby si mal v portfóliu milión rôznych vecí, ale pozor, je to častý omyl. Pasca počtu akcií. Nestačí len zbierať akcie ako nejakých Pokémonov. Prístup čím viac, tým lepšie vôbec nefunguje. Ak sú tie firmy na jednej lodi. Ak máš 20 tech firiem a príde kríza v technológiách, tvoje portfólio sa tak potopí celé naraz. Korelácia. Tvoj najlepší kamoš. Tajomstvo je ukryté v korelácii. Zjednodušene, chceš mať v portfóliu veci, ktoré sa nehybú úplne rovnako, ale proti sebe. Napríklad, keď padajú akcie, tak zlato a kovy, všimnite si, často rastú alebo aspoň neklesajú tak prudko. Tomu sa hovorí negatívna korelácia v praxi. Portfólio je stabilnejšie vtedy, keď sa aktíva hýbu rôznymi smermi. Všetko na jednu kartu? Ak stavíš všetko na jednu firmu a tak krakne, ako sme si hovorili, tvoje úspory sú preč. Ale ak máš cez index S&P 500 podiel v 500 najväčších firmách sveta, musela by skrachovať celá Amerika, aby si prišiel o všetko. A to je málo pravdepodobné. Pozor na technologickú páscu, ktorá je v S&P 500 nejakých 30%. To znamená, že tých ETF, ktoré máš v svojom portfóliu, mali by byť rôzneho zamerania a rôznej geografie, ako sme si už hovorili.
Mnoho ľudí mi povie, však som diverzifikovaný, mám Apple, Microsoft, Google, omyl, nie si. Si len po uši v americkom techu. Ak zajtra praskne technologická bublina alebo AI bublina, tvoje portfólio sa zväzie dole komplet celé. Skutočný pancier pre tvoje peniaze? Skutočná ochrana prichádza až vtedy, keď nekupuješ len kamošov z jedného sektora. Musíš miešať veci, ktoré spolu nesúvisia, alebo dokonca sa hýbu opačne. Keď tech padá, tvoje akcie výrobcov plienok alebo Coca-Coly ťa podržia nad vodou. No a ešte si zhrňme na záver rebalancing a trpezlivosť. Diverzifikácia nie je šprint bohatstvu. Je to tvoja poistka, aby si zostal bohatým a nenechal sa vymazať jednou zlou správou v správach. Rebalancing je servis portfólia. Raz ročne sa na to mrkni. Minimálne raz ročne, ale ľudia to robia častejšie. Ak tvoje akcie vystrelili a tvoria už 80% portfólia, čas zober a predaj, ak ich máš v zisku, a dokúp nejaké dlhopisy alebo zlato, alebo nejaké ETF napríklad. Vráť veci do nejakej tej rovnováhy. Musíš mať servisný interval, aby sa tvoj stroj na peniaze nezadrel ako motor. A na druhej strane chce to trpezlivosť, ako stále hovorím. Nerieš nejaké denné grafy, nechaj trh, nech si robí svoju prácu. Vždy sa pohybuje hore-dole, to je normálne. Čas je tvoj najväčší spojenec. Chceš vidieť presný návod, ako si kúpiť svoje prvé ETF krok za krokom? Hoď tam like a odber a nech ti to neujde. Pozrieme sa na to v budúcich videách. Investujte s rozumom a vidíme sa pri ďalšom budovaní majetku. A nezabudnite, že investovanie prináša riziko. Tento obsah je len vzdelávací a nie je to finančné poradenstvo. Všetky rozhodnutia robíte na vlastnú zodpovednosť. Investujte s rozumom. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like a odber a vidíme sa pri ďalšom investičnom videu.